Zdravím všetkých, tu je Alfon späť vo War Thunderi a dnes sa pozrieme na moje obľúbené AAčko ZA-35 v službách juhoafrickej armády. Mám ho už vyše roka a stále ma udivuje, ako táto v podstate jednoduchá mašinka dokáže narobiť tak neskutočný randál a rozsekať takmer všetko, čo sa jej postaví do cesty. Je to samozrejme AAčko, ale množstvo tankov, ktoré som s týmto už zničil ďaleko pre svoj počet leteckých cieľov zo strany týmito presnými 35 mm kanónmi. No a my sa už nachádzame na mape Vietnam, kde sme si podali už prvý cieľ, a to Mardra A1. Ja to ani nestíham komentovať, pretože tu už som sa dostal za ich nepriateľskú líniu a animácie ešte len vychádzali zo spawnu takmer. No a samotné ZAčko nájdeme na 6. renku z BR-83, čo je dôležitý údaj, pretože ma tu dnes uvidíte, ako to hrám v 8-7 zostave, čo tu mám u Britov, s ktorou mám asi tak 90% winrate. A okrem toho, že po sejmutí pár NMákov hneď zo začiatku a ich následným opustením bitky, som dostal už aj zo pár správ, že som cheater, alebo že ma mama nemala rada či čo, ale vždy to boli len hráči nemeckých tankov, takže to je trošku asi irrelevantné brať niečo také k srdcu. A dostávame sa už aj na Bčko, pravdepodobne. O, máme tam typka XM-ko, ktorý ani netuší. No tak, ten krásne dostal XM-803. A to je dokonca z tých lepšie pancerovaných tankov. Tak ideme si obsadiť Bčko a potom zase budeme chodiť niekde po bažine a nachádzať nejaké ďalšie cieľe. Tam už máme niečo skautnuté. O, ďalšie XM-ko. Chudák, ten dostal. Ono už by to bolo trošku problém, ak by bol otočený predkom, ale výhoda tohto rojkata v nadstavbe ZA-35 je skrátka tá mobilita. Ale vraťme sa teda späť k tej skvelej mobilite, ktorá tu je jemne slabšia ako u klasického rojkata. Predsa máme tu nejaké kilečko navyššie kvôli radaru a munícii, ale stále to je jedno z najrýchlejších kolesáčov s maximálkou 120 km za hodinu. To je iba jedna strana rovnice. A tá druhá strana je samozrejme stabilizátor pre obidva kanóny. Táto kombinácia je neskutočne zábavná na hranie, obzvlášť flankovanie, ale čo by to bolo za flankovanie a ničenie nepriateľských tankov bez nejakej poriadnej výzbroje. Máme tu dvojicu 35 mm kanónov, kde si berie muníciu DM-13, ktorá má slušnú prieraznosť 68 mm na 10 m, čo stačí na v podstate všetky nemecké tanky, preto to lívovanie a správy. A proti Sovietom, no tam už je nutné sa dostať z boku, ale to nie je pre ZA-35 žiadny problém. Práve že tie sovietské tanky stačí trafiť raz z boku a ich zásobník s muníciou praskne od smiechu. A to je ďalší dôvod, prečo je hranie s týmto tankom a obzvlášť celkovo akože s AAčkom takéhoto typu tak zábavné. Okrem toho mám tu nám zostáva aj Falcona, ktorý je trošičku iný, síce nie je taký rýchly, ale má o mnoho silnejšie kanóny a preto je s ním ľahšie hrať, ako keď hráme proti Sovietom, pretože tie sovietské tanky dokáže niekedy preraziť aj spredu, čo tu nás sa moc ako nestáva. A máme tam už Mardra, tak krátka dávka s kanónou a už není. Inak je to trošku nevýhoda mať takýto obrovský tank, ale máme tu veľmi dobrú muníciu, veľmi dobrý počet munície a teda môžete pokropiť kľudne aj viac tých nepriateľov. Nehovoriac o tom, že nie je problém tu nás sejmuť aj nejaký letecký cieľ, máme tu na radar, ktorý mám samozrejme sklopený, pretože nemyslím si, že teraz niečo majú vo vzduchu a ten radar keď vysunete, tak je to plus nejakých ďalších 5 metrov do výšky alebo koľko, takže naozaj dokáže to prilákať nežiaducú pozornosť a to už by potom mohol byť problém, pretože ak by niekto mal Heat FS alebo nejaké hečko, tak dokáže vystrieť oblúčikom a turma sme tam sejmuli. A tak na tieto papíráky je tento ZA-35 Rojkat vynikajúci. No a aby som sa dostal k samotnej histórii, rád by som ešte poďakoval členom Sopel, Martino Pálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Feret, Japonský Partizán, Michal Beňo, Mimait a Karel Peč, ako aj ďalším za podporu. V 70. a 80. rokoch museli juhoafrické jednotky čeliť silnejúcemu odporu nacionalistického hnutia v
Vtedy disponovali prieskumnými vozidlami Elant 90 veľmi podobným tankom Panhard AML 90. Konflikt v Afrike sa úplne líšil od bežných, pretože najväčším problémom neboli nepriateľské tanky, ktoré buď neboli žiadne, alebo zastaralé ako T-34-85. Hrozbu tu predstavovali totiž obrnené vozidlá vyzbrojené rýchlopalnými kanónmi alebo sovietské protilietadlovky ZSU-37. Dva a je tam Gepard a sejmuli sme sa navzájom. Tak máme ale výhru z toho Vietnamu a myslím si, že až po veľmi dlhej dobe sme stretli vrdý oponent Geparda, čo je veľmi podobný tank vlastne ZAčku, aj keď je o dosť menší a nie je to kolesač, ale jedná sa o stále radarové kanónové AAčko, ktoré je taktiež veľmi dobré na ničenie tankov. Ale späť k ZAčku a tentokrát sa nachádzame na mape Normandie, kde je to trošičku, by som povedal, možno aj lepšia situácia z pohľadu toho, že tu môžeme fakt vymáčknúť zo ZAčka slušnú rýchlosť a ak sa mi podarí, tak sa budem snažiť dostať čo najviac na ich stranu a pomocou týchto kríkov a stromov sa budem snažiť nejak prežiť. No a aby som pokračoval v histórii, tak v roku 1976 bol zahájený vývoj nového kolesového tanku, ktorý by poskytoval dostatočnú ochranu proti kanónom do kalibru 23 mm. Tank mal byť schopný prejsť 1000 km na jedno natankovanie a dosahovať rýchlosti 100 km za hodinu. To sa prejavilo na veľkosti toho tanku, ktorá nebola na vypráhnutej savane nejak dôležitá a preto vznikli prototypy ako Bismarck, na ktorého som točil videjko kedysi veľmi dávno. K tým savanám, aby Roycat mohol byť tak rýchly, zvolili sa kolesa. Roycat bol vybavený centrálnym dohúšťovaním pneumatík a bol schopný taktiež pokračovať v jazde za zníženej rýchlosti aj bez dvoch pneumatík na jednej strane. Ako hlavná výzbroj bol zvolený 76 mm kanón oproti 105, pretože na ničenie budov a obrnených vozidel by 105 bola zbytočne silná. Hovorí sa, že Roycat z APFSDS z Wolframu dokáže čelne preraziť tanky T-62 až na vzdialenosť 2 km. No a ideme tu pomôcť Furimu, má tam niečo smoutnuté a už ho sejmu. Čo vlastne privádza to k tomu, že tentokrát sme si ZAčko zobrali do vyššieho BR-ka, máme tu na Turmsa aj Leoparda, takže niečo okolo tých 10 nuliek a myslím si, že ZAčko stále nemá problém tie tanky kosiť a myslím si, že už to, že žijeme takto dlho, je celkom úctyhodný výkon. A tam Švéda, pokropíme, tam ešte aj Hellcat, dobre, to som nečakal. A čo nám tam ide? Leopard! Panzerbatalion! Ohoho, tak ten dostal dobrú. Máme triple kill! Dobre. Ja si myslím, že celkom slušný výkon. Aby som sa na chvíľku vrátil ešte k tomu Roycatovi, tak bol navrhovaný tak, aby dokázal pokryť veľkú oblasť vďaka svojej mobilite a v prípade kontaktu s nepriateľom ho bez problémov zničiť a zároveň zničiť aj nepriateľské budovy. No a výroba Roycata sa pretiahla tak, že nakoniec nestihol konflikt, pre ktorý bol postavený, ale stále ostáva v službe na mierových operáciách v Kongu alebo Lesotu. No a Roycat je nádherná ukážka toho, ako môže byť tank dokonalo postavený pre jeden typ prostredia, v ktorom nemá obdobu. A trošku škoda, že sme nedostali žiadnu takú puštú mapu, aby som to tu na viacej tak mečnul. A už nám tam letí lietadlo, takže my dáme prvý zostrel vo videu za Ačkom. Zatiaľ len samé tanky. Skúsim ma tam pokropiť, ale myslím, že na takú vzdialenosť to už netrafím. Ako som hovoril, tak ZA-35 je veľmi zábavná a viac než vhodná na flankovanie. Tak Marder, ktorý akurát išiel zo spawnu. Avšak nevždy je možné nepriateľov zničiť. Niekedy to skrátka nevyjde, čo sa mi raz stalo, že nepriateľský tým mal celý plný nemeckých tankov a dvoch hráčov zo Švédov v skupine, ktorých som aj tak musel stretnúť na začiatku a nemali žiadneho papieráka, mali tam sír a švédsku kopiu centiáka, takže bohužiaľ, spredu sa to nedá preraziť, ale to je také dosť jedno z mála. Tak sme dostali helinou. A už padá. Nachádzame sa na mape Maginotová línia. Taktiež vynikajúca mapa na takéto flankovanie, pretože je dosť veľká a dokážeme tu využiť v krásnej mobility a maximálky, ktorú Roycat dokáže vyvinúť.
No a ako som hovoril, tak je problém obzvlášť tými sovietskými tankami alebo nejakými švédskymi. Vtedy to má problém niečo preraziť. Predu samozrejme tie T-62, T-55, to neprerazí, táto ZA-35. A je nutné sa dostať z boku, ale takto na začiatku hry niekedy to je problém, pretože akurát idete oproti sebe a niekedy to nevyjde, ale častokrát sa mi podarí, že okolo tých sovietov sú aj nejaké papieráky, tak aspoň 2-3 kily mám a dokážem sa dostať potom do nejakého iného vozidla. A pomaličky sa dostávame na tú lepšiu stranu boiska. DF-105, čo to tam máme, 15, nie, to je T-55. Ja už som mimo. Tak trošičku tam pokropíme a myslím si, že toto bude musieť trošku stopnúť, pretože Marder je dosť nepríjemný protivník, predsa len sa prerazíme navzájom. A ja by som ešte chcel pokračovať v bitke, takže... O, dobré, Monoho Seymour so svojím Roykatom 76. No aby som dokončil históriu, tak keď Roykat so 105mm kanónom dosiel vrchol svojej výzbroje v 90. rokoch, objavil sa nový ambiciózny projekt, ktorý mal rozšíriť jeho využitie do oblasti protileteckej obrany. Spoločnosť Armaments Corporation of South Africa vyvinula prototyp, ktorý použil základný trup z Roykatu. No väža bola úplne nového dizajnu od firmy Lev. Táto inovatívna väža niesla dvojicu 35mm automatických kanónov M35 od Littleton Engineering, ktoré dosahovali neuveriteľnú kadenciu 550 rán za minútu a teda kombinovanú 1100 rán za minútu. Za jeho presnú palbu stal moderný počítačový systém riadenia palby a plne stabilizovaný zameriavač s integrovaným laserovým diaľkomerom. Aby bol prototyp schopný sledovať nepriateľské lietadla na diaľku, bol vybavený radarom EDR-110 namontovaný na stožiary, ktorý sa dal vysunúť až do výšky 5 metrov. Tak a máme tu zostrel. Helikoptéry po nejakom tom čase, konečne máme nejaký zostrel aj tu na tomto Ačku. A práve tento radar umožňoval prehľadávať okolie a detekovať ciele nízko aj v zložitých podmienkach. ZA-35, ako bol tento prototyp nazvaný, dokázal efektívne ničiť ciele počas dňa aj noci. Jej pancierovanie, podobne ako pri Roykate, nebolo prioritou, preto si zachovala vysokú mobilitu a moderné technológie. Výkonný motor s 563 koňmi umožňoval tomuto 34-tonovému stroju dosiahnuť rýchlosti až 120 km za hodinu, čo ho robilo extrémne rýchlým a pohyblivým na boisku. Napriek svojim skvelým vlastnostiam zostala ZA-35 len ako prototyp. Trošičku si tam pokropíme 15, ale zdá sa, že som mu veľa úplne nespravil, tak naberieme rýchlo, dobre, má záver poškodený, takže aj keby chcel opätať palbu, tak nám nič nespraví a ideme si nájsť nejaké bezpečnejšie miestečko. No a myslím si, že tento Roykat určite by sa uchytil ako jedno z tých najlepších Ačiek z pohľadu teda mobility a výkonnosti radaru a taktiež veľkej zásobe munície. O, máme tu už typka. O nie, tam je Jagdtiger. No tak toho mu absolútne nič nespravíme. Môžem tak ničiť pásy a oddialiť svoju. Oh, smrť. A už tam majú niečo spavnuté. Nie, to je soviet, tak tomu nič nespravím. Tak skúsim. O, ešte sme sa imuli raketen automata. Tesne, než nás dorazila T-55. Nikdy by som nepovedal, že sa mi podarí získať atomovku s AAčkom. Doslova len s AAčkom. Ale vyšlo to. Ale bám sa, že to asi nestihnem takto. Nevadí. Ale máme atomovku s AAčkom. Tak a teraz sa nachádzame pre zmenu na American Desert v simulátorových bitkách, kde rovnako ako v reálka je tento Roykat úplne skvelý. A lieta tu podivuhodne dosť veľa lietadiel. Ako Migi, 15 a podobne, dobre. Čavo ma chcel prekvapiť asi, alebo neviem. Vo VMAčku, súdruh kolesáč to dostal. A taktiež tu veľa lieta MI-24, alebo MI-4, takže rozhodne Ačko v týme sa oplatí. Ako výpomoc. OK. Tak sa mi tam asi iba niečo zdalo, že tam je. Každopádne na Bčku, neviem či tam niekto bude, aby som to aj dekapol a potom zmizol niekam inám. To bude náš, okej.
Inak, mali sme tu devstream, takže rozhodne sa teším na nový update a rozhodne by som chcel natočiť nejaké nové stroje, tak ak máte niečo, čo by ste chceli vidieť fakt, že ultra mega, čo najskôr, tak rozhodne to napíšte dole do komentárov, ja si to prečítam a čo sa tam bude opakovať najviac, tak to natočím najskôr. Zatiaľ tu nikoho niet. No, nechcem to úplne pušovať, pretože zase hráme proti Sovietom a je veľmi vysoká šanca, že práve stretnem niečo ako T-62 a veľmi obľúbené T-55-ky, čo mi znemožňuje ich nejak zničiť. A tým, že máme tie dva kanóny tak ďaleko od seba, je dosť ťažké sa zamerať na kanón alebo na nejakú malú vec. Pretože to skrátka tak jednoducho nejde a nemám na to také oko, aby som sa dokázal s týmito úplne úžasnými kanónami, ktoré sú tak ďaleko od seba, trafiť a zničiť hlaveň. Čo je niekedy škoda, pretože nablízko to dokáže robiť problémy. Dobre, tak skúsime si pozrieť tam Bčko, ja tam niečo počujem. A keď nie, tak pôjdeme pozrieť na ich stránu. Zase Vmačko som stretol, chudák. Ja som sa divil, že tam počujem niečo a znie to tak ľahko. Dobre, tak tu na už niečo definitívne je na mojej lavici. A neviem, či to bude náš, alebo NMAG, ale toto už bude niečo ťažšie pancierované. Alebo nie, ZSU 57. Reskinovaná v Číne pod označením PGZ 80, ale pozor na tú mrchu, pretože dokáže mať proximity fuse náboje a tie dokážu byť naozaj nepríjemné. Tak ja som sa tu stiahol naspäť na našu stranu a skúsim zase urobiť nejaký nájazd. Zase tu počujem kopec zvukov a neviem, či to je na... Dobre, toto je náš, ale či to je napravo... Tak asi nestrieľa, takže bude náš. Inak používam v zostave Falcona, Rojkata a taktiež raketiákov ako ZT-3. Čo je úplne úžasný stroj. Na 8-3 to je, tuším. Má to termál a vynikajúce tandemové rakety. A veľmi sa mi s tým darilo. Niečo ma trafilo, ale... Ale no tak! Číňan, ktorého asi neprerazím. Takže nachádzame sa v hangári. ZATZ-5 je neuveriteľne zábavný stroj. Jeden z najzábavnejších strojov, ktorý som kedy v živote tu na War Thunderi hral. A častokrát, keď nemám čas na nejaké extra bitky a expenie a pripravené videí, tak si zahrám tu na ZA-35 zostavu, čo tu mám. Je jedno, či tu mám čisto 8-3, kurne, keď tu mám 8-7, funguje to úplne rovnako dobre. A taktiež, keď to zoberiem nejak vyššie, 9-7, 10-0, 11-3, viac menej, tie tanky stále sa dajú úplne rovnako preraziť z boku, a to je, či je to Leopard 2, 6 alebo T-55, stále potrebujem sa dostať z boku a je mi to v podstate jedno. Aj rozhodne je tento line-up neskutočne zábavný, čo ma privádza k tomu, že ďalší prirastok do tohto line-upu bude Vickers Mark 11 a budem mať tak úplne neskutočnú zostavu a mám tam strašne veľa výhier a sám sa divím kvôli čomu vlastne, pretože ja väčšinou nemám ani nejak extra veľa kilov, mám za bitku nejakých 8-10 kilov, ale s tým, že mám nejakých 5-6 smrti, takže jo, akože ten pomer nie je úplne najlepší, ale väčšinou mám tak, že mám najviac smrti z celej hry a stále nejak vyhrám, ako neviem, či je to týmom alebo tým, že zostávam v bitke čo najdlhšie, ale tento line-up je úplne už skvelý. Nezabudnite dole do komentárov napísať, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.